čaute ľudia, Ludmilka pri telefóne. Takže dneska som si pripravila pre vás špeciálnu hru. Keďže všetci sa chystáte do školy, dúfam, že všetci školu netreba zanedbávať. Netreba, dobre som to povedala. Takže hráme za tohto ujka, ktorý asi sere práve. Dobre. Poďme začať. No, mala som najprv túto pálku a mi to nešlo, potom mi to išlo a teraz teda som sa nejak dostala na pravítko. Poďme na to. Takže sme v škole a ako každý správny žiak kročíme do triedy. Sorry, I'm late! Počlant! Takže úlohou je rozbiť to tu všetko. Toto je najlepšia hra, pred skúškami, po skúškach, normálne cez školu, do školy, keď vás niekto naštve, teda hlavne, čože, skrinky, ono to skoro padlo na mňa. Ľudia, prečo sú tu červeno-múdre? To sú pre babi a pre chlapcov. Pozor, pozor, tu sa oblieká, prezlieka aj baba, aj chlapec. Ja to nepustí! Pusti ma. Ľudia, toto je asi koniec tejto hry. Pustila ma to! Dobre, poďme ďalej. Čo je základ tejto hry? Dostať sa hlavne k učiteľskému stolu, aby si učiteľka nemala kam sadnúť, keď príde do triedy. Čože toto dám. Viete, čo ma na tom irituje? Že tie steny sa nedajú rozbiť celé. Čo len polka. Kúrnik šopa. Time's up. Nevadí? Ideme ďalej. Pozri, jak sa teší. Nechce byť zlá, nechcela by som tak vyzerať ako on. Čože metla? Metla ľudstva toto bude. Pozor. Idem. Máš to. Klop, klop. Takže prvá vada. Učiteľka. Nechápem toto. Kto si tu zabudol tú žiackú knižku a zošity? Akože bordelári nad bordel. Poďme ďalej. Čože? Ne. Viete čo? Ďalej idem. Toto sa mi nepáči. Tu je. Ktorý degeš jej tu nehal peniaze? To je podplácanie učiteľstva. Bifloši hnusný. Ľudia, toto ne. Ďalej. Čože, otázniky? Toto neverím. Čo to je? Peniaze! Čo je to? Šláhni to. Najviac sa mi ľúbi, jak sa pohybuje. Je taký retard, to mi niekoho pripomína. Ktorý retard nehal učiteľke na stole jablko? Toto už fakt nemyslíte vážne. Kto to robí? My sme akože nehali raz jablko, ale to bolo trošku mierne nabydlené, ale nikto sa nechcel priznať potom. Učiteľka vyzerala dosť smutne. Nebola smutná, bola naštvaná. Ale bolo to zaujímavé. Potom sme zase namydlili tabulu mydlom. Tu sme počuli, že to funguje, ale nám to moc nefungovalo, tak sme to skúsili ešte raz, stali sme tam viacej mydla a potom sme si nemali čím umývať ruky. Nevadí, stalo to za to. Ocikané ruky, ale učiteľka bola šťastná. Práve som zničila kvetinku. Kvetinky... Hej. Medveď! Daj mu! Ohni! Medveď. Čo robí medveď? Prosím vás, v skrinkách. Ako neviem, že by aj medvedi chceli sa učiť. To už kam späť, ten svet toto ne... Ľudia, ja si myslím, že ja by som išla radšej do lesa a medveďom necháme školy. Osobne som za toto. Aj tabulu rozničíme, však... Peniaze! Prečo ide tak pomaly, keď vidí peniaze? Ja neviem. Ja by som utekala, keby som tie peniaze videla. Nikto nikde, prázdna izba, peniaze, ty a peniaze. Utekám, ne? Poďme ďalej. Nie, nestíhame to zničiť. Nevadí. Neviem. Mne sa toto páči, táto hra. Naplňuje mi môj život. Dosiaľ bol nenaplňaný teraz. Ľudia... Ešte jednu. Proste musím. Meškala som na autobus. Teraz idem neskôr a najprv si musím prezúť prezúvky. Počkaj. Prečo
Zavalilo ma. Dobre, ne. Dobrý deň, pani učiteľka, ako sa máte? Ešte vám to tu rozbijem. Uhnite. Zase mi to tu zavada. Ináč to strašne zaujímavé, že viem s touto metlou rozbiť všetko. Ja väčšinou metlou zametám. A to len na Vianoce. No, uhni. Poďme. Tak toto nechápem, čo je za miestnosť. Školník sa asi nudil, uhni. Dobre. Počkaj za... Čo sme zastavili? Čože? Harry Potter som pomaly. Som sa naučila nové číslo. Ale ako... Toto je presne naša škola. Presne. Všetky tie triedy sú na jedno chopito. Ja to kašlem. Myslím, že mi dneska stačilo. Bude sa mi zaspávať veľmi, veľmi príjemne. S dobrým pocitom a že mám okuliare z tvarej hviezdičiek. To je tu boss. Však ja, ne? Zase kaka. Dobre. Tak, dúfam, že sa vám videjko páčilo. Lajkujte a čaute.